activated, I'll say it, I'm on a whole new intrigue. My space invaded, upgraded, I hear you talking to me. It's in the boom of the thunder, it's in the cool of the rain. And I'll say, I don't ever wanna get away. Tonight is beautiful, it's got my mind on you. And everywhere I turn is a reminder. I see you in everything, all day. And every beat of my heart keeps reminding me. I see you in every little thing, all day. No matter where I go, I know your love is finding me. I see you in everything. Ahojte, ja vás pozdravujem z mojej karantény. A ja som mám v tejto chvíli veľmi super, lebo som zistila, že nematurujem, takže som fakt šťastná, užívam si to. A chcela som vám povedať, že ak sa nemáte v tejto chvíli tak dobre v tejto karanténe a ak naozaj máte ťažký čas, tak vedzte, že tu máte Boha. Že On tu je vždy pre vás a vždy je s vami a On vám chce pomôcť. A takisto môžete kľudne napísať aj mne a môžete napísať aj vedúcim, myslím si, že oni vám veľmi radi pomôžu a ja sa na vás veľmi teším na Vajlife, keď sa znova všetci uvidíme a budeme môcť byť spolu a budeme môcť mať spolu super čas, takže majte sa a teším sa na vás. Čaute! Ahojte Vajlife! Chcem sa vám ozvať a dúfam, že prežívate svoju karanténu tak, jak máte. Aby sa vám nič nestalo. A ja som práve na cyklotúre s mojou rodinou. Na cyklotúre. Cyklistike. Tak to asi. Ideme. Tam sú moji rodičia zadu. Brácho. A ideme takto. Dobre. Tak sa majte a buďte zdraví, chodte kuj na prechádzky, na cyklo, na cyklistiku a buďte s rodinou a s Bohom hlavne. Čaute! Ahojte všetci, dúfam, že sa máte dobre a že sa v karanténe nenudíte a že ešte máte povedla školy a všetkých tých domácich úloh aj nejaký čas na niečo iné, čo radi robíte. Ja napríklad rada kreslím. Napríklad som nakreslila aj toto. A ak nemáte niečo, alebo keď proste máte čas navyše, tak vás podporujem, aby ste si tiež niečo nakreslili. Ak na mne máte kontakt, tak mi to aj pošlite. Ja si to veľmi rada pozriem. My bon Wildlife! Ako sa máte? My dobre sa mať. Keď vy nedobre, bude dobre. Okeď? Okeď. Čaute Wildlife! Som veľmi rada, že si si nás naladil a že ťa môžem privítať už na treťom Wildlife Online. Keďže je tretí, znamená, že už je to niekoľko týždňov, čo sme sa nevideli, ale som veľmi rada, že existuje aj tento spôsob, ktorý môžeme pokračovať vo Wildlife. Už nám veľmi, veľmi chýbate, ale dúfam, že aj pre vás tento Wildlife Online, ale aj iné formy Wildlife, ktoré sme začali robiť, sú pre teba hodnotné a že aspoň nejakým spôsobom cítiš tú Wildlife rodinu pri sebe, u seba v obývačke. Aspoň môžeš zdieľať aj s rodinou a s rodičmi, čo za normálnych okolností ani nemôžeš. A ak si nás naladil a nevieš, čo je Wildlife, alebo ťa niekto pozval a nevieš, čo tu vlastne robíš, tak ti chcem povedať, že sme mladí ľudia, mladý tínedžerský klub a sme kresťania a každý piatok sa stretávame o 5:00 za normálnych okolností, ale teraz pokračujeme takouto formou. A veríme v Boha a práve o tom je aj celý Wildlife. A sme jednak rodina, sme kamaráti, ale zároveň dôvod, prečo sa stretávame, je to, že hovoríme o našom Bohu a spievame piesne. A aj dneska budeš počuť rôzne piesne a voláme to chvály. A mnohé z týchto piesní sú napísané našimi mnohými ľuďmi z nášho zboru, aj z nášho Wildlifeu. A sú to vyjadrenia srdca a sú to naozaj osobné svedectvá, vyjadrenia toho, kým Boh pre nás je a čo v živote on pre nás urobil. Takže sa pridaj k nám, pusti si v obývačke chváli naplno, ako keby si bol na Wildlife
a pozbudzujem ťa, že síce teraz za normálnych okolností by sme spolu spievali ako taký spevok o Wildlife, ale môže to rovnako tak vyzerať aj v tvojej obývačke. Takže ďakujeme veľmi Mimke za chvály, ktoré pripravila a ja sa na ne veľmi teším. A potom si pripravil slovo pre nás Jimko. Takže pokračujeme ďalej spolu. Ahojte, tak vás vítame znovu u nás doma a veľmi sa teším, že budeme môcť spolu teraz chváliť nášho úžasného Boha a verím, že sa máte dobre a že zažívate Božiu blízkosť a prítomnosť a jeho lásku tam, kde ste doma. A tak ho poďme teraz spolu chváliť, lebo je naozaj hodný chvály. Zatrúbi a hymnu slobody mi to spoložíš, nikto
zasnúbil so žalmom na perách, zaspávam v pokoji na. Pečať víťazstva, kde nádej zomrela, skriesenie zatrúbi a hymnu slobody mi do úst položíš. Nikto už nevezme, čo si mi zasľúbil, so žalmom na perách, zaspávam v pokoji na. Piesňu rozlomíš, moje okovy, keď ma dvíhaš v náručí. Od nepriateľov oslobodený, viac báť sa nemusí. Už viac nie som strachu otrokom, som Božím dieťaťom. Už viac nie som strachu otrokom, som Božím. Kým som uzrel svet, ty si ma vyvolil láskou od vekov. Znovu zrodený do tvojej rodiny, tvoja krv
Už viac nie som strachu otrokom. Som Božím dieťaťom. Už viac nie som strachu otrokom. Som Božím dieťaťom. Som Božím dieťaťom. Si Božím dieťaťom. Čaute všetci, som veľmi rád, že sme takto spolu znova a že ste si nás naladili a že ste na našom YouTube kanáli. A teraz budem hovoriť na tému tak kľúčové. A budem hovoriť na tému vzťahy. A chcel by som začať takým funny výrokom, ale určite ste ho počuli, respektive funny, niekto tomu absolútne verí a proste je o tom presvedčený, ale že pes je najlepší priateľ človeka. Počuli ste už to? Ja som to už počul niekoľkokrát a išiel kde, hej, takto. A zamyslel som sa nad tým, že vlastne je to naozaj tak, alebo ak je to tak, tak prečo je to tak? A totiž to, ja osobne si myslím, že pes je najlepší priateľ človeka preto, lebo neodvrába, je sranda s ním, poslúcha pri najlepšom, alebo najkľúčovejšie, nerozpráva. Bol by som zvedavý, že či keby pes rozprával, či aj vtedy by sa považoval pes ako najlepší priateľ človeka. Takže, ale ja tu mám takú inú otázku. Je možno teda, niekto tomu verí, niekto nie, ale ja sa chcem spýtať, je možno teda, ak je pes najlepší priateľ človeka, je možné, aby človek bol najlepší priateľ človeka? Alebo je možné, aby Ježiš bol tvoj absolútne najlepší priateľ? My ako kresťania predovšetkým veríme tomu, že sme boli stvorení pre vzťah s ním, aby sme mali vzťah s Otcom nebeským. A to tak, že Otec nebeský poslal svojho syna Ježiša Krista na túto zem, aby zomrel za naše hriechy a aby sme skrze neho mohli mať večný život. A mohli skrze Pána Ježiša Krista byť spojení s ním. Chcem vám povedať, že on nezomrel len za veriacich, on zomrel za každého jednoho. Či v neho veríš, alebo v neho neveríš. A chcem povedať, keby to ostalo len pri tom, že zomrel za nás, tak teraz momentálne veríme Bohu, ktorý je mŕtvý. Bohu, ktorý neodpovedá, ktorý nepočuje, ktorý nekoná. Ale vieme, že na tretí deň stál z mŕtvych a vďaka tomu môžeš mať aj ty s ním osobný vzťah. Práve o tomto hovoril pred dvoma týždňami Samuel Kolár, keď sme si pripomínali na Veľký piatok, čo pre nás spravil Pán Ježiš Kristus. Taktiež hovoril o tom, čo nám najviac bráni k tomu, aby sme s ním mohli mať osobný vzťah. Čo je to, čo nás oddeluje od neho. Ak ste to nepočuli, určite si to vypočujte na našom YouTube kanáli a môže si to pozrieť, je to dva týždne predo mnou. Následne, ako som hovoril o tom, že veríme tomu, že sme boli stvorení pre vzťah s ním, sme boli stvorení preto, aby sme mali navzájom vzťah jeden k druhému. Človek človeku. A teraz vám chcem prečítať, ako Pán Ježiš hovorí, že prečo je v prvom rade najdôležitejšie mať vzťah s Bohom a potom vzťah s ľuďmi. A v Matúšovi sa píše, keď farizei počuli, že umlčali Sadúcejov, zišli sa a jeden z nich, znalec zákona, sa spýtal, aby ho skúšal. Učiteľ, ktoré je najväčšie prikázanie v zákone? A on mu odpovedal, milovať budeš Pána svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou a celou svojou mysľou. To je veľké a prvé prikázanie. Druhé je mu podobné, milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Na týchto dvoch prikázaniach spočíva celý zákon i proroci. Ako som už načrtol vo videopozvánke, kde som vás pozýval na tento piatok, kde som hovoril o tom, že predstav si, že teraz by sme sa preniesli dozadu o 30 rokov a proste bavila by teraz táto karanténa, ktorú máme, že musíme byť vo svojich domácnostiach, vo svojej rodine. Predstav si to, že by si vôbec nemal internet.
Predstav si to, že žiaden Facebook, žiaden Instagram, žiaden YouTube, žiadne online hry, žiaden Netflix, nič z tohto a ďalší kopec vecí možno, ktoré robíš na internete, by nebolo, aby si nemohol robiť. Čiže by si mal strašne veľa času a tento čas by si musel nejako využiť. Aby si možno musel byť viac so svojou rodinou, možno by si viac s nimi robil niečo, možno by si viac pomáhal čokoľvek ďalšie, možno by si tvoril, možno by ste sa viac spoznávali, možno by ste sa všeobecne viac poznali. A chcem povedať, že tento čas, a prečo to poukazujem na toto, že sami doma a rodiny, poukazujem preto, že tento čas ukáže to, aké máme vzťahy v rodine a ako je na tom naša rodina. A chcem naozaj nesmierne povedať, že naozaj veríme tomu, že rodina je veľmi dôležitá a podstatná a aby bola dobrá, aby fungovala. Že to je absolútny po Bohu, po vzťahu s ním, že je najdôležitejšie, aby sme naozaj, aby naše rodiny boli zdravé a dobré. Taký možno zaujímavý príklad, keď skúsme si ešte porovnať nejaké iné veci, proste kedysi, jak to bolo, hej. Dneska žijeme v veľmi sociálnom svete, ktorý je veľmi rýchly, veľmi, by som povedal, že povrchný. Je proste mnohokrát, je len proste to, čo sa nám páči, to, čo robíme. Nemusíme pre mnohé veci, ktoré kedysi boli náročné, alebo musel sa človek obetovať, aby niečo spravil, tak teraz to máme mihnutím oka proste a prsta. A príklad poviem, že zober si poštu, ktorú posílame si na Messengeri, Viberi, Whatsappe, kdekoľvek, maily. A proste kedysi si ľudia posielali poštu. A kedysi človek musel ísť napísať tú správu a musel ísť na poštu, zobrať to tam, zaplatiť za to a proste musel spraviť nejakú obetu preto, aby mohol niekoho potešiť alebo aby mohol niekomu napísať. Čiže máme tu absolútne obrovské rozdiely o tom pred tým, čo bolo a teraz čo je. A prečo to možno hovorím je to, že je veľmi dôležité, aby sme sa v tomto všetkom vedeli strážiť, aby sme si to vedeli uvedomať, aby sme naozaj možno vedeli robiť veci, ktoré nie sú nám len ľahké. Preto, aby sme mohli budovať vzťahy. Aby sme mohli robiť veci, ktoré naozaj sú prospešné pre vzťahy a ktoré nie sú len o tom. A samozrejme aj tie sú dobré, že proste potešíš niekoho, napíšeš, zavoláš a tak ďalej a sú naozaj veľmi dôležité, ale chcem povedať možno to, že ja sám, keď vidím dnešnú dobu, tak mnohokrát, keď vidím, že o čom to je, že navzájom len proste ukazujeme, kto kde je, čo, ako sa má, navzájom si len lajkujeme, je to veľmi ľahké, ale navzájom sa možno sledujeme a strašne možno veľa času tomuto dávame. A pritom možno by bolo práve to, možno aj čím sme teraz donútení, by bolo oveľa hodnotnejšie a cennejšie to, že by sme trávili navzájom spolu čas. A rodiny spolu, zdieľať sa, rozprávať sa, naučiť sa to. Viem, že mnohokrát nie sme na to zvyknutí, ja sám som na to nebol zvyknutý a proste nebol som vôbec zvyknutý na tieto veci, že rozprávať sa s rodičmi a zdieľať im svoje srdce a tak. A viem, že to je, je dôležité, aby to bolo z jednej aj z druhej strany. Tento čas presne ukáže to, v akom stave sú naše rodiny a aké vzťahy máme v rodine. Ukáže presne to, či vieme spolu tráviť čas alebo naopak, či každý sa zašie do svojich izieb, alebo či si vieme vychutnávať prítomnosť jeden druhého, alebo naopak nevieme spolu ani vydržať. Napríklad v takej Číne stúpla rozvodovosť po uvoľnení zákazov po korone. Presne ukazuje ten príklad toho, že proste keď možno niekedy sme spolu viac alebo sme prinútení byť viac, tak len ukáže presne to, v akom stave je naša rodina. A ako spomínam rozvody, tak rozvodovosť minulý rok stúpla dvojnásobne a každý rok sú to obrovské čísla. Z toho vidíme, aké sú naše vzťahy a aké sú naše rodiny v našom svete. Prečo hovorím o rozvodoch je to, že chcem poukázať na to, že najdôležitejšie po vzťahu s Ježišom práve je naša rodina. A až potom všetky ostatné vzťahy, kamarátstva a priateľstva. Totiž predstavte si to, že rodina by mala úžasné vzťahy medzi sebou. Že navzájom by sa milovali
A ja verím tomu, že potom by to odzrkadlo aj všetky ostatné vzťahy. Lebo ak by sme zvládali vzťahy doma, v rodine, čo je väčšinou najnáročnejšie, vzhľadom tomu, že sme spolu stále, že vidíme sa každý jeden z nás v dobrých aj v zlých chvíľach, že sa vidíme v rôznych situáciách, že sa vidíme skoro pri všetkom. A skúste sa pozrieť na to, koľkokrát a pri týchto veciach nám vadia na našich blízkych blbosti, malicherné veci. Ako nás veľmi dokážu vytočiť nejaké slova a pohľady a podobne, čokoľvek iné. Proste ja sám si pamätám, keď ma také veci vedeli vytočiť, čo ma nemali dôvod, prečo vytočiť. Je prirodzené, že s kým tráviš najviac času a s kým najviac si, že tam môže prísť práve ku konfliktu. Veď predsa, keď s niekým nie si, tak je to oveľa ľahšie, alebo si s ním raz za čas a nemať s ním konflikt. Ale vždy sa to ukáže, či s niekým tráviš dlho čas, proste s ním, tak zrazu si začneš všímať veci, ktoré si predtým absolútne nevšímal. Ale je to prirodzené, je to normálne. Dôležité pri tom všetkom je, aby sme všetko vedeli komunikovať, aby sme vedeli hovoriť navzájom, aby sme k sebe vedeli byť úprimní a aby sme hovorili o veciach, možno ktoré nám ubližujú, ktoré sa nám nepáčia, ktoré by sme mohli zmeniť navzájom, ale nie malicherné veci. A chceme, aby naozaj naše rodiny a vzťahy v rodine boli zmenené a tak potrebujeme naozaj stávať na skale, ktorú je Ježiš Kristus. Veď On sám chce mať s každým z nás vzťah. A On sám chce, aby si mal ty dobré vzťahy v rodine. On je tou nádejou, On je tým, ktorý ti dá presne návod na to, ako ty môžeš byť šťastný a môžeš mať dobré vzťahy vo svojej rodine. A chcem vám prečítať takýto príklad, ktorý hovorí Pán Ježiš. Píše sa to v Matúšovi 7. kapitole. A tak každý, kto počúva tieto moje slova a plní ich, bude sa podobať múdremu mužovi, ktorý si postavil dom na skale. Spustil sa liak, prihnali sa rieky, strhol sa výchor a obrel sa na ten dom. Ale nespadol, lebo mal základy na skale. No každý, kto počúva tieto moje slova a neplní ich, bude sa podobať na hlúpeho muža, ktorý si postavil dom na piesku, spustil sa liak, prihnali sa rieky, strhol sa výchor a obrili sa na ten dom a dom padol a jeho zrúcanina bola veľká. Tento príklad hovorí Pán Ježiš o vzťahu s ním a proste hovorí o tom, keď človek sa rozhodne žiť pre Ježiša, počúva tie slova a plný ich, bude stať na skale. A keď prídu aj búrky, tak ho to nezničí. A potom hovorí, keď o ďalšom človeku, ktorý možno aj uveril a počúva tieto slova, ale neplní ich, tak a bude stať na piesku. A keď príde búrka, tak ho to zvalí ten dom a proste pád bude veľký. A verím tomu, že keď aj naše rodiny stávame na skale, ktorou je Kristus a keď dávame mu priestor a púšťame ho do toho a plníme aj v rámci tých vecí, ktoré on zasľúbil a chcel, aby sa aj diali v našich rodinách, že budeme môcť mať nádherné vzťahy v našich rodinách. Tak na čom stávame náš život a taktiež naše rodiny sa presne ukáže časom. A ukáže sa, na čom sme stávali. A prečo stávať na tejto skale? Viem, že ten, kto zažil Boha, vie, ako je v jeho prítomnosti a vie, že keď mu odovzdal svoj život a že keď žije pre neho, že nezažil lepšiu vec, ako keď spravil tieto rozhodnutia, ako keď plní jeho vôľu a keď plní jeho slova, že sa má najlepšie. A preto, lebo Boh má ten absolútne najlepší zámer s každým jedným z nás, s každou rodinou, s každým človekom a On je tou nádejou, On je tým, ktorý dokáže zachrániť každú rodinu, ktorý dokáže zachrániť vzťahy a je len otázka, či sa rozhodneme vystrieť k nemu ruku a či sme ochotní mu povedať, že áno, v prvom rade chcem ťa do svojho života, do svojho srdca a potom chcem, aby si napravil môj život, moje vzťahy. Viete, že Boh je láska a keď pustíme Boha samotného i Jeho ako lásku do našich rodín, tak zmení to naozaj naše vzťahy. A chcem vám prečítať, aká je láska.
a určite ste to počuli, je to veľmi známe, ale chcem, aby sme to počuli, aby sme mohli sa možno takto riadiť v našich vzťahoch a v našich rodinách, v našich priateľstvách, v našich kamarátstvách. A je tam napísané, láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, nezávidí, láska sa nevystatuje a nenadúva, nespráva sa neslušne, nehľada svoj prospech, nerozčuluje sa, nepočíta krivdy, neraduje sa z nepravosti, ale raduje sa z pravdy. Všetko znáša, všetko verí, všetko dúfa a všetko vydrží. Láska nikdy nezanikne. A na konci tejto kapitoly sa píše, teraz teda zostáva viera, nádej a láska. Tieto tri, ale najväčšia z nich je láska. Presne v Bohu máme nádej, vieru, lásku. Ale najväčšia je láska, preto je nesmierne dôležité, aby sme pozvali do našich rodín, do našich vzťahov Boha. Perspektíva toho, ako vidím seba, tak iba tak môžem vidieť druhých. Ak seba vidím ako nehodného, ako môžem spraviť iného hodným? Ak nič nemám, ako môžem niekomu niečo dať? Ak chceš dávať hodnotu a identitu druhým ľuďom, musíš ju poznať aj ty. Chcem ti dať výzvy, kde môžeš tvoriť, budovať a napravať vzťahy. A chcem ti povedať také veci, ktorá sa mi stala pred 2 rokmi. A nebudem to hovoriť úplne celé, v popise nájdeš link o tom, čo som zažil pred 2 rokmi. Ale chcem ti povedať, že bola to pre mňa naozaj najsilnejšia skúsenosť, ktorú som vo svojom živote zažil, ktorá zmenila môj pohľad na život a okolnosti. A chcem ti povedať, že som tam zažil nevyspytateľné veci a pre mňa nevysvetliteľné, lebo v živote predtým som to nezažil a bolo to naozaj pre mňa niečo veľmi a veľmi silné. A totiž to ja som skolaboval pri jednom behu, ktorý som behal Bratislav deň, niektorí to možno poznáte. Pre mňa v tej chvíli realita bola to, čo som videl. A už som nevedel, že ja som skolaboval a že som spadol na zemi pri behu, ale pre mňa realita bolo to, čo vidím a poviem vám, čo som videl. Videl som ľudské tváre, videl som rád za rádom ľudské tváre a tváre a tváre ľudí. A ja som presvedčený, že som tam videl ľudí všetkých, ktorých som stretol vo svojom živote, aj keď si pamätám možno už len na niektoré z nich. Ale tam si veľmi podstatné pre mňa a veľmi silné a čo si pamätám, bolo to, že jak som videl tie ľudské tváre, čo poviem, že bolo pre mňa strašne bolestivé, naozaj nesmierne bolestivé, lebo som si myslel, že som mŕtvý, že už ich nikoho z nich nemôžem vidieť, tak som počas toho, jak som videl tieto tváre a zažíval tú ukrutnú bolesť, som videl, počul otázku, ako ma veľmi ma miluješ. A počul som ďalšiu otázku, ako veľmi sa na mňa tešíš. A prečo vám to hovorím je to, že proste viem, že Boh mi vtedy ukazoval, že keď som bol na hranici svojho života, totiž to ja som vtedy hyperventiloval, ja som dýchal veľmi rýchlo a plítko, a čo mohlo niesť následky zastavenia srdca a ďalších vecí, ktoré boli naozaj v tej chvíli veľmi nebezpečné, nakoľko som bol pol hodinu bez vedomí. A pre mňa, keď som počul tie otázky, som vedel, že Boh mi vtedy hovorí, že toto je to najdôležitejšie, že ja som ten najdôležitejší, že to je ten vzťah prvý, ktorý som hovoril, že je najdôležitejšie, aby sme s ním mali vzťah, osobný vzťah. A následne som pochopil, že prečo mi Boh ukazoval len ľudí. Neukazoval mi nič z tohto sveta, neukazoval mi nič iné tam, kde som bol, čo vlastním, čo mám, čo milujem, bohatstvo tohto sveta, auta, domy, čokoľvek, nič, iba ľudí. A viem, že tým mi ukazoval, že toto je to druhé najpodstatnejšie, čo nám Boh dal, a to sú navzájom vzťahy, ktoré máme medzi sebou a že to sú vzťahy, ktoré máme mať a ktoré máme. A tam mi ukázal, že proste naozaj toto je dôležité a že ľudské životy sú dôležité. A totiž to ja som potom sa stretol s Bohom a potom Boh mi tam povedal, že tie tváre, ktoré si videl, daj im mňa, lebo ja som láska. A toto som vám chcel povedať, aby každý jeden z vás ste mohli vedieť, že je tu Boh, ktorému na vás záleží, že je tu Otec nebeský, ktorý poslal svojho syna na kríž za teba, každého z nás, a že to je ten prvý vzťah najdôležitejší, ktorý je absolútne najdôležitejší.
A potom tam hovoril o tom, že navzájom máme si dávať proste lásku a máme si dávať Boha proste, že daj i mňa, lebo ja som láska. Preto viem, že ak máme lásku v sebe, tak ju môžeme aj potom dávať. A preto môžeme až len vďaka tomu môžeme mať vzťah s ľuďmi, a ktorý je skrze lásku. Takže preto, ako som hovoril, najskôr vzťah s Bohom a potom vzťah s ľuďmi. To, že Boh je láska, je nám ukázané v Biblii v Matúšovej 5. kapitole, kde hovorí Pán Ježiš, počuli ste, že bolo povedané, milovať budeš svojho blížneho a nenávidieť svojho nepriateľa. Ja vám však hovorím, milujte svojich nepriateľov a modlite sa za tých, ktorí vás prenasledujú, aby ste boli synmi svojho Otca v nebesiach. Lebo On dáva vychádzať slnku nad zlými aj nad dobrými a zosiela dážď nad spravodlivých aj na nespravodlivých. Veď keď budete milovať iba tých, čo vás milujú, aká vám patrí odmena? Či to isté nerobia aj mýtnici? A ak budete pozdravovať iba svojich bratov, čo robíte navyše? Či to isté nerobia aj pohania? Vy teda buďte dokonalí, ako je dokonalý váš Otec nebeský. To je krásny príklad toho, že Boh nás posiela ešte ďalej. Doteraz sme hovorili o tom, ako milovať Boha, ako milovať svoju rodinu, svojich blízkych, možno svojich priateľov, kamarátov. Ale Boh nás volá ešte ďalej volať, milovať svojich nepriateľov. A modliť sa za tých, ktorí nám možno robia zle, ktorí nás prenasledujú a ktorí nám ubližujú. To je láska. Skúmajte svoje srdce v tom, či máte s ním osobný vzťah. Skúmajte svoje srdce, že či sa rozhodujete pre neho každý jeden deň, lebo je to o rozhodnutí pre každý jeden deň. Skúmajte svoje srdce v tom, že či a aké vzťahy máte v rodine. Chcem ti povedať, že tieto veci, o ktoré hovorím, sami od seba nedáme. Dáme to jedine s Bohom a jedine s tým, ktorý stvoril lásku. A chcem ti povedať, ja mám pre teba dobrú správu, ak si sa ešte nikdy nerozhodol pre túto lásku, ak si sa nikdy nerozhodol dať svoj život Ježišovi Kristovi, ktorý za teba zomrel, dneska je ten správny čas. Dnes to môžeš spraviť. A chcem ti dať taký návod tomu, ako to môžeš spraviť. A chcem ti povedať, že je to prirodzený rozhovor, tak jak ja hovorím teraz k vám, tak ty môžeš hovoriť Bohu úplne svojimi slovami. Nie je to žiadna formulka, je to o tom, že ty sa môžeš sám rozhodnúť a dať mu svoj život. A v Božom slove sa píše, že ten, kto svojimi ústami vyzná, že verí, že Ježiš Kristus za ňom zomrel a že verí, že stal z mŕtvych a vyzná svoje hriechy, bude spasený. Tak ako chceš pozvať do svojho života, môžeš opakovať po mne túto modlitbu, ale taktiež môžeš sa modliť svojimi slovami a presne tak, jak k tebe teraz hovorím. A drahý Otcko nebeský, vyznávam, že som hriešnik a vyznávam ti svoje hriechy, každý vedomý aj nevedomý hriech. A ďakujem ti, že si zomrel za mňa na kríži a že si stal z mŕtvych. A vyznávam ťa ako Pána a Spasiteľa môjho života. Ďakujem ti, že ma budeš viesť, že ma budeš učiť a že ma budeš ukazovať, ako kráčať v tvojej láske a v tvojej nádeji v tomto svete. Amen. Ak si to spravil, strašne sa s tebou tešíme a veľmi som rád, že naozaj si spravil toto rozhodnutie. Daj nám o tom vedieť, ak si ho spravil. A na záver chcem vyzvať nás všetkých, aby sme sa nebali budovať vzťahy a aby sme sa nebali naprávať vzťahy, aby sme vedeli byť navzájom k sebe úprimní, aby sme hovorili o veciach, aby sme navzájom so sebou komunikovali. A chcem vás teda pozvať do tohto. Chcem, aby sme pozvali všeobecne Boha do tohto, do našich vzťahov a aby mohol naozaj On tvoriť úžasné a zdravé vzťahy. A teda v Kolšanom sa v 3. kapitole sa píše: ako vyvolený Boží, svätý a milovaný, oblečte si milosrdný súcit, dobrotivosť, pokoru, miernosť, trpezlivosť, navzájom sa znášajte a odpúšťajte si. Najmä, ak by mal niekto niečo proti niekomu. Ako Pán odpustil vám, tak aj vy odpúšťajte druhým. Nadovšetko sa však odejte láskou, ktorá je zväzkom dokonalosti. Amen.
Zmenil si môj život svojou láskou. Moju dušu si si obľúbil, bez teba neviem dýchať. Navždy si ma objal svojou slávou. Svoje srdce si mi odhalil, tým celkom si ma získal. To najlepšie, čo mám, moje najhlbšie vnútro, pre teba zachovám. Mojou prvou láskou si na veky ty sám. Vzácny Ježiš, môj vzácny priateľ, stále je môj najvyšší cieľ, to nech tvoje srdce má. Vzácny všetkým si ty sám. Zmenil si môj život svojou láskou. Moju dušu si si obľúbil, bez teba neviem dýchať. Navždy si ma objal svojou slávou. Svoje srdce si mi odhalil, tým celkom si ma získal. To najlepšie, čo mám, moje najhlbšie vnútro, pre teba zachovám. To najlepšie, čo mám, moje najhlbšie vnútro, pre teba zachovám. Mojou prvou láskou si na veky ty sám. Vzácny Ježiš, môj vzácny zachovám. To najlepšie, čo mám, moje najhlbšie vnútro, pre teba zachovám. To najlepšie, čo mám, moje najhlbšie vnútro, pre teba zachovám. Mojou prvou láskou si na veky ty sám. Zácny Ježiš, môj vzácny priateľ, stále je môj najvyšší cieľ, to nech tvoje srdce má. Vzácny Ježiš, môj vzácny priateľ, všetkým si ty sám. Zmenil si môj život svojou láskou. Moju dušu si si obľúbil, bez teba neviem dýchať. Ahojte, ja sa volám Veronika a dneska by som vám chcela povedať príbeh o tom, ako mi Ježiš zmenil život. Takže ja som od malička vyrastala v kresťanskej rodine a vždycky som v Boha verila, ale nemala som s ním taký osobný vzťah. A úprimne som si vtedy myslela, že som dosť dobrá kresťanka, pretože
som si čítala Bibliu niekedy a pravidelne som sa každý večer modlila, ale neuvedomovala som si, že nežijem podľa toho, čo v tej Biblii vlastne čítam. A tak teda aj môj život vyzeral a nebola som veľmi šťastná. Cítila som sa byť často osamelá a pritom som mala kamarátov a často som podliehala úzkostiam. Jedného dňa sa ma moja mamina opýtala, či by som nechcela ísť na Wildlife Camp. Vedela som, čo je to Wildlife, pretože moja staršia sestra Sofia tam chodila, ale túto ponuku som hneď odmietla, pretože sa mi zdalo byť nepredstaviteľné, že by som mala ísť na tábor, kde nikoho nepoznám. No moja mamina mala našťastie vlastné plány a na Wildlife Camp ma aj tak prihlásila. A síce sa mi to vtedy zdalo ako koniec sveta, teraz som za to mamine vďačná. No, deň pred odchodom na Wildlife Camp som tak plakala vo svojej izbe a hlavou mi vyrilo množstvo myšlienok a jednou asi najhlasnejšou z nich bolo, že nikto ma nemiluje. A neviem, prečo som si to vtedy myslela, naozaj neviem, pretože to nikdy nebola pravda a mám milujúcu rodinu, ale moje 14-ročné ja bolo vtedy presvedčené, že to tak je. A ako som si pomyslela toto, tak prišla aj ďalšia myšlienka. A táto bola taká jasná, taká náhla, že zrazu som ako keby ani na nič iné nemyslela, ako keby to bola jediná myšlienka v mojej hlave. A nedala sa prehliadnúť. Neviem to ani opísať poriadne. A tou myšlienkou bolo, a čo Ježiš? A tak som sa nad tým trošku zamyslela, veď celý život som počúvala, že Boh je láska a Ježiš ťa miluje. Tak ako som si mohla mysleť, že mňa nemiluje nikto? No v tom momente mi vyhovovalo utápať sa vo vlastnej sebalútosti a tak som tú myšlienku aj zahnala. Ale našťastie tam to neskončilo. Všetko sa dalo do pohybu, keď som prišla nakoniec na ten Wildlife Camp. Hneď prvý večer za mnou došiel jeden vedúci a začal sa za mňa modliť a modlil sa za všetky tie veci, ktoré som v živote vlastne hľadala a potrebovala. A prvýkrát som pocítila naozajstný Boží dotyk a uvedomila som si, že ja vlastne som milovaná. Taktiež som si uvedomila, že vždy, keď som bola smutná a cítila som sa byť sama, tak som sama nebola. Teraz už viem, keď sa na to tak spätne pozerám, že Ježiš tam bol vždy so mnou. Vždy. Nikdy som nebola sama. To len ja som ho vtedy nevidela, ale viem, že tam bol. A preto chcem aj tebe povedať, že ak si myslíš, že si sám sama, tak nie si, on je tam s tebou. A stačí na neho zavolať a on príde. Pretože teraz aj niekedy zopakujem chyby z minulosti a niekedy si znovu nie som istá niektorými vecami a vtedy mi stačí zavolať na pána, on príde a uistí ma. Už to nie je tak, ako to bývalo predtým. Už mám nový život v ňom a už každú sekundu svojho života môžem žiť s vedomím, že viem, že som milovaná a vzácna Božia dcéra. To je odo mňa všetko. Ahoj, super, že si dopozeral až sem a ja by som ti chcel trochu porozprávať o sebe. Ja sa volám Daniel a pochádzam z Ukrajiny. Na Slovensko som sa presťahoval asi pred 5 rokmi. A pamätám si, že od malička som chodil do zboru, ale pamätám si, že nie vždy rád a niekedy sa mi vôbec nechcelo. A pamätám si, raz som mal ísť do zboru, ale ja som chcel ísť na rybačku. A pohádali sme sa s mamou, lebo ona chcela, aby som išiel s nimi. A nakoniec ma teda pustila a ja som padol do vody. A myslím si, že Boh ma cez to chcel niečo naučiť. A pamätám si ešte, keď som bol mladší, mal som ísť do nemocnice a nechcel som tam ísť a mama mi povedala, že keď sa pomodlím, tak Boh ma môže uzdraviť.
čo sa aj stalo, nakoniec som nemusel ísť do nemocnice. Taktiež si pamätám, že modlil som sa veľakrát modlitbou pokania, ale nejak som to nebral vážne. A až potom niekedy, keď som sa nad tým viac zamyslel, že čo vlastne robím, tak prišla tá zmena. Zrazu som chcel čítať Bibliu, predtým som nerad čítal a teraz už chcem čítať. Predtým som nerad počúval kázne ani v zbore, nechcel som chodiť ani do zboru. Potom som počúval kázne aj doma, niekedy som aj zaspával s nimi a zobudzal sa a púšťal som si nejaké kázne. A viem, že Boh ma veľmi zmenil, lebo predtým som nechcel, aby ľudia vedeli o tom, že ja som kresťan, nejak som to aj skrýval. A potom som chcel, aby zrazu všetci vedeli o tom, aby som im mohol povedať, kto je pre mňa Ježiš a že on môže zmeniť aj ich životy. A viem, že on ma zmenil, že nie je to tým, že ja som to chcel, lebo ja som ani nechcel. A v týchto dňoch, možno nie je ľahký, chcel by som, aby si sa zamyslel aj ty. A možno keď ho poznáš, tak aby si budoval viac vzťah s ním. Aj v týchto možno nie je ľahkých dňoch, chcel by som ťa pozbudiť, aby si ho pozval do svojho srdca, keď ho nepoznáš, ale keď ho poznáš, tak aby si si budoval s ním vzťah, aby si ho mohol spoznať ešte viac, lebo vidím, že aj v mojom živote, keď netrávim veľa času s ním, tak potom prídu nejaké pochybnosti a nejaké problémy. Ale viem, že keď som s ním, tak on je nad všetkým a on mi pomáha a on ma vedie. Tak maj sa a dúfam, že sa čoskoro vidíme. Ďakujeme teda pekne za zdieľanie vašich videí a veľmi sa budeme tešiť na ďalšie, takže ťa pozbudzujem, pridaj sa k nám do toho a natoč nejaké videjko, ako tráviš svoju karanténu a možno nejaké svedectvo alebo niečo, čo momentálne prežívaš alebo niečo, čo si v minulosti prežil a budeme ťa veľmi radi vidieť, takže ťa pozbudzujem, môže to byť aj kľudne funny videjko, ako trávite ako rodina čas alebo čokoľvek, čo ťa napadne, aby sme jeden druhého videli a mohli sa takto potešiť tým, že nás pozvete do vašej obývačky. A ako tradične, na konci máme oznamy. Na konci Wildlifeu vždy hovoríme nejaký zoznam oznamov a to nebude chýbať ani teraz. A keďže sa chceme intenzívnejšie stretávať s vami aspoň cez vaše obrazovky, tak tých oznamov je niekoľko. A prvý je ten, že začali sme takú iniciatívu, že každý útorok budeš mať možnosť mať live chat a live teda video chat, ktorý sme nazvali Spoznaj svojho vedúceho. Takže to je úplne geniálna možnosť, kedy zo svojej obývačky a z takého komfortu sa môžeš svojho vedúceho čokoľvek opýtať. My sme to absolvovali a tento týždeň s Jimkom a bola to veľmi zaujímavá skúsenosť aj pre nás, bolo to veľmi milé, pýtali si sa rôzne otázky aj súkromné o našom živote a bolo to veľmi funny a v podstate z plánovanej hodiny sa to natiahlo na vyše 2 hodín, takže ťa chcem pozvať a najbližší utorok sleduj Wildlife Instagram, kde rovno sa budeš môcť pripojiť na tento Wildlife videochat, a kde budeš vidieť tento raz Kiku a Aťku Hodvan. A dvojičky, dúfam, že si ich nepomíliš, keď budeš vidieť dve obrazovky, dúfam, že ich rozoznáš. Ale nie, srandujem, sú úplne ojedinelé a jedinečné, vôbec ich nikto nemýli. A môžeš sa ich tam opýtať čokoľvek, čo ťa zaujíma. Takže Kika, Aťka, ja si už tiež pripravujem otázky na vás, lebo chcem spoznať svojich vedúcich. Ale pozývame ťa tam, naozaj pripoj sa tam k nám. Je tam aj sranda a je to aj zaujímavé sa pýtať ľudí možno niečo, čo nie vždy máme takú možnosť na Wildlife. Takže každý útorok, a sleduj, každý útorok bude iný vedúci, takže vždy iná dvojica vedúcich. Takže sa pripoj k nám v útorok. Potom nasleduje budúci piatok Wildlife Zoom Live. To znamená, že budeme mať možnosť sa vidieť ako Wildlife nielen takouto formou, že my k vám hovoríme, ale že sa budeš pripojiť a budeme sa spolu rozprávať všetci ako Wildlife. To znamená, že tam budeš vidieť možno aj 50 videohlavičiek a budeme mať tému a budeme takto môcť aj jeden druhého vidieť naozaj live a naozaj si aspoň vykompenzovať trošku ten pocit, že sme spolu. A chcem ti povedať, že na budúci piatok, na 1. mája na Wildlife Zoom máme špeciálneho hostia pozvaného, ktorý je môjmu srdcu veľmi blízky a je to Lucka Pagačová, je to moja sestrička a pozvali sme ju
preto, pretože pracuje pre jednu firmu, ale Integra, nadácia, ktorá sa venuje práve sponzoringu a v podstate Afrike a sirotám v Afrike. A ona sa bude s vami zdieľať o tom, čo jej táto skúsenosť dala, keď bola v Afrike, keď videla ten možno svet. A rovnako momentálne počas koronakrízy, žiaľ, korona veľmi zasiahla aj Afriku a postupne zasahuje. A bude vám možno dať, môže vám zdieľať taký možno úplne iný pohľad, ako kresťania môžu naozaj mať vplyv aj na takýchto miestach, ktoré sa nám zdajú tak veľmi vzdialené. A ako to možno aj jej život zmenilo, odkedy možno tam pracuje, odkedy vidí tieto veci ešte viac do hĺbky. Takže ťa pozbudzujem, prídi tam, bude to také exploratívne, bude to také iné a budeš sa môcť spýtať otázky a verím, že to bude veľmi hodnotné pre tvoje obzory, možno poznať niečo iné. A ako ste si možno teda všimli, robíme jeden týždeň Wildlife online a jeden týždeň Wildlife Zoom. Takže budúci týždeň, ako som spomínala, bude Wildlife Zoom. A potom 8.5. bude Wildlife online opäť. Takže robíme to takto na striedačku, raz je to jednostranné, raz sa vidíme všetci. Ale aby sme stále nemali nedostatok toho, že sa spolu vidíme, tak ešte do toho celého prichádza aj to, že v týždňoch, kedy máme Wildlife online, taktiež prebieha aj Guy Code, aj Just Girls, čiže chlapčenská a dievčenská skupinka. A to znamená, že vždy, keď máme Zoom, tak vtedy Wildlife skupinka chalanská, babská nie je, ale práve keď máme takúto jednostrannú komunikáciu cez online, tak práve v ten týždeň sa môžeš pripojiť ku chalanom alebo ku dievčatám. Dievčatá majú svoju tému už rozbehnutú, chalani rovnako tiež. Je to veľmi super čas, pretože je to zase čas, kedy nás je tam možno trošku menej, kedy naozaj tá interakcia je ešte väčšia ako na tom Wildlife Zoom Live, kde sme viacerí a naozaj tam je také možnosť aj rozprávať sa úplne neformálnych veciach, ako sa kto má. A keďže si už veľmi chýbame, tak toto je jedna z vecí, ktorá je naozaj hodnotná, sa naozaj takto počuť a vidieť. Takže určite toto nech ti neujde a určite toto všetko sleduj. Toto všetko a tieto informácie môžeš sledovať aj na Facebook stránke, aj na Instagram stránke, kde vždy hádžeme aktuálne oznámy, kde sa môžeš ako pripojiť. Ak by si sa bál, že ti niečo ujde, tak jednoducho sleduj Facebook a Instagram a my tam vždy hádžeme tieto linky, ako aj Zoom linky, kde sa môžeš pripojiť a byť tam s nami. Takže tých aktivít máme celkom dosť a myslím si, že sa aspoň máme takto možnosť naozaj intenzívne vidieť, aspoň kým sa nemôžeme vyobímať a vidieť osobne. A taktiež ti chcem povedať, že mali z posledného Wildlife Zoomu, kde sme mali Duleho, a tak tam sme to nahrávali a sme to dali aj na YouTube. Takže si to môžeš spätne kľudne pozrieť a môžeš si pozrieť aj, ako to prebiehalo. Ak si zvedavý a nepripojil si sa k nám na Wildlife Zoom, tak si to pozri, nech vieš, ako to prebieha a že je to super a tešíme sa tam na teba. Taktiež sme tam uploadli aj Wildlife Weekendovku. A je to skvelé video, za ktoré veľmi ďakujeme Johnnymu. Je to video z Wildlife Weekendovky z tejto zimy a je to super si takto pozrieť a vidieť spomienky a tešiť sa na ďalšie takéto víkendovky alebo tábor, kde takéto video bude môcť vzniknúť. Takže si to nostalgicky pozri a takto ti ešte viac zachýba Wildlife a o to viac budeš chcieť ešte na všetky Wildlife Zoomy a online a vidieť jeden druhého. A to je v podstate všetko, jediné čo ťa chcem ešte poprosiť ešte raz. Prosím, zazdieľaj nám nejaké videjko, ako sa máš, čo robíš a radi ťa naozaj uvidíme a nechceme, aby celý Wildlife videá boli len o tom, že sme tam len vedúci, ale naozaj chceme tam vás zapájať a vedieť, ako sa máte a rovnako, ak aj niečo prežívaš tieto týždne, alebo sa chceš niečo opýtať, alebo aj niečo, čo tu bolo hovorené počas poslednej hodinky a ťa zaujíma, tak budeme veľmi radi, keď nás budeš kontaktovať. A posledná vec, nezabudni dať odber, aby ti vôbec nič neušlo, čo dávame na YouTube a Wildlife. Takže tuto dole klikni a daj odber a nič ti neujde a budeš nás takto môcť vidieť a sledovať pravidelne. Tak sa tešíme na ďalší Wildlife Zoom o týždeň a na spoznaj svojho vedúceho, ako aj dievčenskú skupinku a chlapčenskú skupinku pre vás chalanov a tešíme sa na vás na Wildlife Online 8.5. Čaute! Challenge of the day. Challenge of the day. Challenge of the day. Challenge of the day. Čaute. Ide vám to samoštúdium už na hlavu?
tohto challengeu je udržať čo najviac kníh na hlave po dobe 10 sekúnd. Kniha by mala mať nad 150 strán. Ale také švindlovanie, že dať si takto knihy na hlavu a oprieť sa o stenu, to sa nepočíta. Challenge môžete ukončiť do budúceho týždňa, do piatka. Nech sa darí. Ešte jednu vec som chcela. Jejda. Gratulujem maturantom! To bol úžasný test dospelosti. Ale nie, srandujem. Naozaj vám gratulujem. A som za vás veľmi rada, že v tejto stresujúcej dobe sa nemusíte ešte stresovať, nosiť rúško na nejakú ústnú odpoveď. Takže veľmi sa s vami teším a dúfam, že aj tento čas, ktorý nemusíte teraz investovať do maturity, môžete investovať do niečoho hodnotného. A gratulujem, máme maturantov na Wildlife, ďalších. Skvelé. I see you in everything, all day, and every beat of my